Vyplúvame tabak, dávame Ľudia silnejší. vnímali svet inak. Nie cez čísla, ale cez príbehy. Bolo zhruba okolo 11 hodín. Domov som poslal ešte sem. Ste videli. To môžem Tak si kúkali v povedať. autách. Dnes uvidíte. Gorobo, ďakujem ti. Skoro 2 roky, kamaráde. Prečo by som mal piť? Od legendárnych výrokov v reality show cez nečakané televízne momenty až po postavy, ktoré si internet jednoducho privlastnil. Na mnohých z nich sme sa zabávali. Ale ako to vnímali tí, ktorých sa to skutočne týkalo? V tejto sérii sa pozrieme na to, čo sa dialo za oponou virality. Na príbehy ľudí, ktorí sa ocitli v centre internetovej pozornosti, či už chceli, alebo nie. Ako ich to ovplyvnilo? A kde sú dnes? Ideme na one take. Vladislav Melíško. Páde, čau. Keby alkohol prišiel na trh dnes ako nová droga, veľmi pravdepodobne by ho okamžite zakázali. Lenže on tu bol skôr než zákony, skôr než internet, skôr než všetko, čo dnes považujeme za moderný život. My na Slovensku ho nevoláme droga, voláme ho kultúra. Ale nevieme, že. Uvidím. Únik. Len nevinný pohárik. Ideme si vyvetrať hlavu, dáme si 1-2 po robote. A tvárime sa, že je to normálne. Gregor si dá že takto sa to tu robilo vždy. 5-6 po robote. Tvrdíme, že to máme pod kontrolou. Čísla hovoria niečo úplne iné. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie pije alkohol zhruba 74% Slovákov nad 15 rokov. U mužov je to približne až 82%. OECD odhaduje, že asi 36% dospelých u nás má aspoň raz mesačne ťažkú epizódu pitia, takzvaný binge drinking. A približne 5,5% ľudí spĺňa diagnostické kritéria závislosti od alkoholu. Čaure za to zistuje, kto vše by šiel golf. Nedal by si Fety a Storoflagan? Kedy? Dneska určite nie. Alkohol je najčastejšou príčinou hospitalizácií na psychiatrii. A podpisuje sa takmer pod 1/3 samovrážd. Alkohol rozbíja rodiny, ničí vzťahy. Nie vždy hneď viditeľne, často potichu celé roky. Za každým jedným číslom v štatistike je ale skutočný človek z mesa a kosti. Mám Warcraft v noci, vieš? Niekto, koho príbeh začal rovnako ako príbeh väčšiny z nás. Pohárikom na oslave, kríglom pri hokeji s priateľmi. Mama včera kúkala Lucy. Musí to... Pauzom, surač. Mama včera kúkala Lucy a dneska mi hovorila, že ona mala takú stoličku, jak ty. Chápeš to? Mama všímavá. Si všimla, že Lucy mala vo filme stoličku, jak ja? Až kým sa alkohol nenápadne nepreplazil hlbšie. Infiltroval sa do mysle. Posadol ju ako zlý duch. A usadil sa tam natrvalo. Dnešná časť je o mužovi, ktorý svoj boj s touto látkou prehral. A počas jeho úpadku ho spoznalo celé Slovensko. Toto je príbeh legendárneho Ladislava Melíška. Volám sa Richard Mažonas a práve sledujete Za oponou virality. Za oponou. Čiže nejak to začneme, dáme ešte jednu pauzu, lebo si poviem pre palacinku. Ach, že toto nevieš doprúť. Ach, ty špina. Resident koľko z 10? Mne sa ľúbi hrozne. Aby sme pochopili, 8,5. ako sa hlas jedného muža z paneláku dostal do uší celého Slovenska, Zatiaľ. musíme sa vrátiť o takmer 2 dekády späť. Do času, keď svet, a najmä ten digitálny, vyzeral úplne inak ako dnes. Píše sa rok 2007. YouTube existuje ešte len pár rokov. Slovo youtuber ešte neznamená kariéru. Facebook je u nás len v plienkach. Len nedávno ho otvorili všetkým. Instagram je pesnička budúcnosti. TikTok by vtedy znel skôr ako názov žuvačky. Na internet chodíme najmä doma, k stolnému počítaču v obývačke, ktorý zdieľa celá rodina.
A slovenský humor? Rodí sa niekde pomedzi školských kabinetov a internetovým folklórom. Ja som hroch a preto nemám chobot. V Bratislave na gymnáziu Juraja Hromca vzniká projekt, ktorý ovplyvní humor celej generácie. Dano Drevo a tajomná komnata. A ja budem s vámi. A ne? Však pán Bizuk tiež ma zaujíma. Čo to trepeš? Ty vypadneš do izby a budeš tam sedieť celý večer. A ak nie, tak ťa rozrežem na drevo a spravím z teba nábytok. Tú dobu si pamätám veľmi dobre. Bolo to moje detstvo. Prvýkrát som hlas, o ktorom dnes budeme hovoriť, nepočul z internetu, ale z mobilu. Mal som asi 12 alebo 13 rokov. Sedeli sme s kamarátom na lavičke asi pred ihriskom a on vytiahol telefón. Pustil mi nahrávku z reproduktora. Tlmený zvuk, hysterický krik, hrubé nadávky. Daj mi cibulu mi daj. Čo môjho Bohu. Fajčil si také cigy v izbe, fajčil, jasné. A zjebala ťa mama? Nie. Ja som dostal jediného zjeba, a to keď som ukradol triednu knihu zo školy. Pre decko v tom veku to bolo očarujúce. Nie ani tak tým, čo sa tam hovorilo, ale ako to vzniklo. Múmia mumáčka to má hnedka. Kamoš mi vysvetlil, že je to nahrávka nejakého chlapa z Prievidze. Že ho tajne nahrávali susedia, cez stupačku, technickú šachtu, ktorá spájala kúpeľne v paneláku. Ty vzdocha! Povedal mi, že ten chlap o tom nevie. Pozri sa! Mravce chodia tade do hore. Že by to nemalo nikde byť. Ja som to dneska zvládal. Pozri sa. A práve toto mu dodalo príchuť zakázaného ovocia. So zatajeným dychom som hltal každé jedno slovo. Tie absurdné formulácie, spôsob, akým prepletal vulgárne výbuchy s úplne banálnymi požiadavkami. No čo robíš? Nie, dve veľké. Pozor! Daj pozor! Čo robím? Pozor! Pre mňa to bola tragikomická groteska v priamom prenose. Teba v mater nezabila. Špinavá. Tu som jej dal 500 korun. Podľa dostupných informácií tieto nahrávky skutočne vznikali cez stupačku. Keď ma najali Šarinovci tým mobilom. Furt búchal po radiátori a tak. Tak sme s brachom hovorili, však niečo musíme vymyslieť, pro sme ho na rádio nahrávali iba. Na jednej strane panelákového jadra Ladislav Meliško. Na strane druhej susedia, ktorých internet to som nevedel, že ho nahrávali cez stupačky normálne nejako, že susedia. To ja som myslel, že je syn alebo niekto taký. Že to bolo hlasné a hlasno jak kokot. Že tam kričal. Dendox, ty si vedel, že to akože niekto akože z inej izby nahrával, teda z iného bytu? Čo ti jebe? To si odkiaľ si to mohol vedieť, dement? Pod priezviskom Šarinovci. Približne v tejto dobe sa začali na internete objavovať Laciho nahrávky, ktoré nahrali susedia Šarinovi cez stupačku. No a medzi nimi len tenká stena a kábel od mikrofónu. Bracho bol elektrikár, tak spravil z telefónu, vyťahol mikrofón. Proste na mikrodrotiku to pustil cez šachtu a tam do stupačky, aby to nevidel. Z bytu sa údajne pravidelne ozývali hádky, alkoholové výlevy, Počkaj, idem zobrať tú palacinku. RST 5% off. Telu, ktorú si verejnosť pamätá skôr ako spolutrpiteľku. Sami mravec chodia očarinou hore. Tá debilka čo robí? Groteskný soundtrack jednej rodinej katastrofy. Áno, priznávam, bol som obrovským fanúšikom týchto nahrávok. Vedel som odcitovať celé pasáže lepšie než básničky, ktoré sme sa učili na literatúre. A nebol som sám. Tieto nahrávky sa šírili po telefónoch, napálených CDčkách a neskôr na YouTube. Tí technicky zdatnejší fanúšikovia ich remixovali do tanečných trackov, predábovávali nimi filmové scény, strihali best of zostrihy. Jack Noriško. A už je tu. Tá špinavá čierna. Prvé veľké slovenské memečka. Z úplne obyčajného muža v paneláku sa stal maskot, ale aj memento.
odstrašujúci príklad toho, čo dokáže alkohol a bezmocnosť v sídliskovej realite. Zo začiatku ma to sralo, lebo vyukovali po mne. Baraky debili, že cibula, okná mi rozbíjali debili. Moje pátranie sa logicky začalo tam, kde sa začala aj jeho legenda, na internete. Znova, po rokoch, som si pustil všetky dostupné nahrávky a videá. Hľadal som čokoľvek, akúkoľvek stopu, ktorá by nám v pátraní po skutočnom človeku a skutočnom príbehu vedela pomôcť. Úplne najcennejším zdrojom sa ukázal byť amatérsky dokument, ktorý vznikol ešte za Meliškovho života. Ladislav Meliško, Superstar. Je to film, v ktorom hlavná postava konečne nie je len hlas zo stupačky, ale chlap, ktorý sedí v byte, pozerá do kamery. Neviem, ktorý to bol diel. Čo ti jebe? Jak tam išiel a neviem, či tá jeho, alebo on, išli do nejakej špajze alebo niečo a zrazu jebla na zemi ako kokot. Sa jej šmyklo a zjebala sa, alebo ona. A tam pičum, ako kokot, sa tam niekto vyjebal na zemi. Rozpráva svoj príbeh. Voda? Ladislav Meliško sa narodil 2. januára 1952 v Handlovej. A vyrastal som prievidý. Od narodenia. Som stály bôbar. Vyrastal v dome, kde mu otec neustále prideľoval robotu. Ryby zaoberať, plod natierať, triesky rúbať. O zajace som sa musel starať, o hydinu. Detstvo a mladosť prežil na Hornej Nitre, v baníckom regióne, kde sa tvrdo robilo a často aj tvrdo pilo. Po základnej škole sa vyučil za banského elektrikára a približne 10 rokov pracoval v bani Handlová. V dokumente sa chváli basketbalom, futbalom, prácou na futbalovom ihrisku aj tenisových kurtoch. Som všestranný športovec. Lebo som robil aj na futbalovom ihrisku. Neskôr sa jeho život definitívne presunie do Prievidze. Tam, na sídlisku Zápotôčky, v byte na ulici Bjornsona prežije väčšinu svojej dospelosti. Tak to otváram dvere opity. A presne tento byt je priestor, ktorý fanúšikovia poznajú takmer dôverne. Čírkovo je načíte dvere. Aj keď väčšina z nich Prievidzu nikdy nenavštívila. Kuchyňa, izba s kreslom, televízor, kúpeľňa prepojená stupačkou so susednými bytmi. Práve tu sa odohrával jeho život s jeho družkou Máriou Kotlárovou, ktorú svet pozná pod menom Etela a s ich synom Petrom. Do tejto zvláštnej domácej zostavy patrí ešte jeden člen. Toto je obľúbený domáci miláčik, Miško III. Toho v dokumente láskavo naháňa okolo klietky a prihovára sa mu meno. Miško. Bereš? Laco v mladosti stihol aj dotyk s veľkým filmom. V 95. Sedel som pod orechom krčme, jeden sa na mňa stále díval, ja som myslel, že je teplý. A to ti bol voľaký manažér z Bojníc. Mal som dlhé vlasy, vybité zuby, tak ma zobral ako za zbrojnoša. Bol to dôkaz potenciálu. Možnosti, že pred kameru sa mohol dostať aj mimo alkoholového opojenia. Na papieri to bol úplne obyčajný príbeh chlapa zo sídliska. Baník, elektrikár, športovec, rodina. Lenže niekde po ceste sa mu do života naplno vkradol alkohol. Ako mnohí pred ním aj po ňom, aj Laco sa stal jeho otrokom. Pod vplyvom bol problémový, cholerický. Kričal a nadával. Kde sa tam zabávať? To ja? Čakám na nich. Ja? Šarinovci v spomínanom dokumente opisujú, ako si kúpili počítač, prerobili mikrofón z telefónu a kábel vytiahli do šachty tak, aby ho nebolo vidieť. Aby sme mali nejaký dokument, že keby sa niečo stalo, lebo sa vyhražal aj tak, že niekoho zabije a tak proste tam išlo o tom. Na druhej strane tej šachty sedí Meliško, často posilnený nejednou borovičkou. A agresívne komentuje všetko, čo sa okolo neho deje. Z týchto momentov vznikajú ikonické nahrávky, ktoré už o pár rokov neskôr pozná celé Slovensko. Z Ladislava Meliška sa postupne stáva král Šumavy. Nie baník z Handlovej, ale hlas z reproduktorov. Ako rastla jeho popularita, z majstra sa stávala postavička. K hlasu sa postupne priradila aj tvár. Fanúšikovia ho začali pozývať na pohárik do miestnych pohostinstiev. Cibula, teší ma.
celé prečo má... No, ale neviem. A Laco nebol typ, ktorý by také pozvanie odmietol. Vznikali tak ďalšie ikonické momenty. Laco, dobrá káva? Tak hovorím, mám 62 rokov, ešte som zoologickej kávu nepil. A dobrá je? Čo ja viem, keď som na***aný zase. Jeden spomenutia hodný je incident z Liptovského Mikuláša, keď sa jeho nahrávky počas skúšky mestského rozhlasu omylom ozvali nad celým mestom. Niekto sa smial, niekto to nahrával, no väčšinou ostali obyvatelia Mikuláša ako zarazení. Nasledovalo vystúpenie v silných rečiach po boku Jána Gorduliča. Dámy a páni, prosím, privítajte Ladislava Melička! Silné reči ešte fungujú? Potom aj ďalšie akcie, kde už bol programovým číslom, atrakciou, za ktorou ľudia cestovali z celej republiky. Na jednej z týchto akcií dokonca stál po boku ikonickej Martinky Sturca. Ty kokos! Laco sa ocitol v akomsi začarovanom kruhu, ktorého škodlivosť si pravdepodobne neuvedomoval. Čím bol horší, čím bol opitejší, vulgárnejší, tým bol pre publikum zábavnejší. Učiteľka tanca má učiť, ako držať p***u na ručí. Ona je jak veľká hadica, p***u má jak veľká krabica. Kvôli svojej závislosti sa stal slávnym. Viac akcií znamenalo viac pitia a stále hlbší a hlbší úpadok. Z niekdajšieho športovca a mladého baníka sa postupne stala atrakcia, ktorej palivom bola alkohol. vyjebe oči za chvíľu. A on si užíval každý jeden moment svojej slávy. To nie je feťak, Posledné ale ty známe guma. videá vznikajú okolo... Ja som vám hovoril, že som sa vyliečil z otrivinu a už mám len morskú vodu. Chápeš, to je len prírodné, že nula chémie. roku 2013. Návšteva zoo v Bojniciach, fanúšikovské pozdravy a epizóda, kde svoj hlas prepožičal drakovi v paródii z univerza Dana Dreva. Vlastne ty teraz dabuješ draka, ktorý ide chrliť plameň. Takže ty svinia! Ty svinia! No a na konci tohto roka, v mrazivo známom dátume, ktorý ako prorockú vetu spomína v nahrávke Cibula, 22. ona nemá cibulu doma. Ty vzdocha! prichádza jeho náhly tragický odchod. 22. decembra 2013 Ladislav Meliško poslednýkrát vydýchne v Bojnickej nemocnici. Chudák. Zomrela prvá slovenská internetová hviezda. To je náš halu, že on bol prvá hviezda internetu, že? Naša. S túžbou dozvedieť sa viac o osude jednotlivých postáv sa spolu s tímom MFK rozhodneme opustiť internet a ísť priamo na miesto činu. Do Prievidze. Čaká nás výprava na miesta, ktoré fanúšikovia poznajú z nahrávok a videí. Už som na to prišiel, jak to musím spraviť? Ja to musím vysmrkať. Dať si tú sol, úplne, že 3-4 krát do jednej dierky, 3-4 krát do druhej, počkať a vysmrkať sa znovu a dať si to znovu. Chápeš to? Ideme zistiť, či tu ešte žijú pamätníci, ktorí by nám o ňom vedeli povedať viac, než len komentáre pod videami. A podarilo sa mi tiež vypátrať aj autora ikonického dokumentu Meliško Superstar. Ideme do miestneho hostinca, veľmi autentického, hostinec Pili, a čaká nás telefonát s Lukášom, autorom dokumentu Meliško Superstar. Jediného takého autentického dokumentu, ktorý bol natočený ešte za Meliškovho života, ktorý vlastne ukazuje zákulis. Môžem to pauznúť, kým to začne byť zaujímavé. Kde to bolo? Reportáž? Pičovi, na tom neverím, že také niečo bolo. Reportáž o Trivíne. Pred 12 rokmi tebe jebe. Pošli mi to. Celého toho jeho života, vzostupu a už asi aj takého začiatočného pádu. Lukáš, ahoj, počujeme sa? Jasné. Ahoj, ahoj. V prvom rade
strašne si vážim, že si prijal toto pozvanie, že si ochotný rozprávať na túto tému. Ty si tvorcom asi jediného dokumentu vlastne, ktorý vznikol ešte za Meliškovho života. Meliško Superstar. Je to tak, že? Áno, áno. Ako to celé vzniklo? Ako vznikol tento dokument? Vznikol tak, že mňa raz napadlo, proste videl som, že to už bolo v dobe, keď on chodil po tých vystúpeniach, všeličo možné, začali videá prenikať na internet. Takže by bolo dobre ukázať to trošku aj zo zákulisia, že ako to v podstate, ako to človek žije. Takže mal som nejaké základy, kamery a stihu, ale v tej dobe som bol akurát nezamestnaný a chcel som niečo spraviť. Sa pustím do toho, akurát mi hovoril jeden kamarát, že pozná človeka, čo mu robil ako manažera. No ja som sa najskôr stretol s tým manažerom, povedal som, že čo by som chcel teda spraviť. Ako prebehlo toto prvé stretnutie? Možno, ak si spomínaš aj deň, aký to bolo, Namotal si však generáciu detí na tabak a o termín Markíza. Máš záujem o reportáž? Išiel by si? Nie. Nech si vybudujú vlastných závislákov. Mojich sa ani nedotknú. Konkrétne len predostrý nám Musíme tú držať scénu. spolu. A tam som mu hovoril, čo by som chcel spraviť. On povedal, že dobre teda. A išli sme do toho. A čo bolo jeho motiváciou ísť do toho? Neviem ti povedať úplne, že... A čo bol cieľ tvojho dokumentu, ktorý si o ňom vytvoril? No a nevedela samozrejme, že prídeme, takže bola dosť prekvapená, ale potom nejak neprotestovala. Bláznivá. Nie, nemusíte. Tam ako by si niekto? Niečo ti šibe? Tam boli pasáže, ktoré ste natočili, možno čo sa do toho dokumentu nakoniec ani nedostali. Ty očúvate tou kamerou na mňa furt? Cítim z toho tú depresiu, takú tú realitu sídliskového života depresívneho. Ku prejmu nemôžem na streame. A čo tvoje posledné stretnutie s Meliškom? No ja som ho poslednýkrát stretol, keď sme mali premiéru toho dokumentu tu na klube jednom. Tam prišiel ako vždy opitý, klasický. Pilu tam pobudol a odišiel. To bolo moje posledné stretnutie s ním. Ten jeho náhly názor, že som koniec. našiel vo svojej peňaženke 100 €. Keďže sme na Slovensku, takže daň z nálezu, jak ešte není, tak práve som mu zaviedol 20%. Až si, ak si sa o tom dozvedel, možno aj ak si zareagoval na takéto niečo, predsa len viem, že ste si neboli nejaký blízky, ale predsa len bol to človek, s ktorým si prišiel do kontaktu v rámci svojej tvorby. Ale neprišlo mi to až také náhle, lebo však to bolo už v tej dobe, keď každý víkend za ním niekto chodil a pil s ním. Takže to bolo jasné, kam to smeruje. On aj sám hovoril, že mu doktor zakazoval piť, takže... Ďakujem ti veľmi pekne. Úplne najposlednejšia otázka. Čo je tvoja obľúbená hláška alebo moment z jeho, tak v úvodzovkách poviem, tvorby? Neviem, či máme nejakú úplne obľúbenú. Všetky, ako, nie všetky, ale to základné. Kde máš cibulu, tu má nemáš cibulu a podobne. 22. ty marha. A tak. Mali sme obrovské šťastie. V prvom pohostinstve, ktoré sme identifikovali ako také veľmi autentické, sme našli pamätníčku. My pátrame po takej bývalej legende slovenského internetu v úvodzovkách a je ním Ladislav Meliško. Hovorí vám toto meno niečo? Samozrejme, že mi hovorí. Bola to bývalá vlastníčka Septimy, jedného z obľúbených podnikov samotného maestra. Je to bývalý štangaz Septimy, kde som bola majiteľka a proste chodil tam vždycky na borovičku, na pivko. Pani som sa spýtal, či by bola ochotná zodpovedať nám nejaké otázky, priniesť svoj pohľad na udalosti spred skoro 2 dekád. No začalo to tým, že sa natočilo video v baráku v Čižáku cez, ako sa to povie, cez stupačku a bolo to o tej cibuli a tak, bolo to, smiali sme sa, všetci sa smiali, celá Prievidza sa smiala, už potom boli príbehy všelijaké, v Septime boli srandy, až nakoniec, čo by som povedala, čo ma sklamalo, že pán Meliško začal byť populárny, začali za ním chodiť do hostinca ľudia, mu dávali peniaze. Papagaj žije 100 rokov, teba preplo. Ešte, že máme internet, že? Koľko sa dožívajú papagáje? Čo ti jebe? V zájti sa dožívajú od 13 až do 100 rokov. Andulka 10-15, papagaj patagónsky 30, Amazonian. My sme mali Amazoniana. Amazonian
Zelený, alebo jak sa volal, Amazonian. Že chce sa 50 rokov. Čo je s ním teraz, ty kokos? Borkias, ďakujem ti. Amazonian, no. Tak sa to volá. Vieš, bol pekný? A prvé, čo vedel, bolo nadávať. Kurva! Furt škriekal. Kokot, kurva. Kurva, daj mi na pivo. A ešte čo? A upíjali ho, proste brali mu akože alkohol, trúplo mu to do hlavy, začal byť dosť taký agresívny, nadával v jednom kuse, už to nebolo smiešné, už to bolo také ja ako majiteľka som ho proste požiadala, aby viacej môjho hostinca prestal chodiť, lebo že sa sťažujú už aj štangasti. A my sme išli domov, no poďme sa tam pozrieť na Meliška. Bolo tam kopec ľudí, bola tam obrazovka, Meliško tam sedel na stoličke a rozprával len píko, že zomrel, to vôbec nebolo prekvapenie. Neviete, čím sa živil možno v mladosti alebo takéto veci? Ako sa k nej správal? Etela tam, hen tam. Niektoré boli veľmi smiešné, nasmiali sme sa, ale... Mental Ice. Ja som ho poznal ako človeka normálne a potom sa s ním stalo, čo sa stalo. Nemám na to čo viacej povedať, ja neviem, no. No však pán Meliško vlastne skončil tak, že sa upil k smrti. A myslím si, že to bolo týmto, že začal byť populárny, že ho všade zháňali, že pil až do bezvedomia. Keď sa povie to meno Ladislav Meliško, čo je taká prvá asociácia, spomienka, ktorá vám príde na Cibula. Cibula. To bolo začiatok aj koniec, no Cibula. Ešte my sme sa strašne smiali, ale ja to neviem akože povedať na tom, že mu tá Etela zašla pilno, že si sadla na tú andulku, alebo čo to bolo. No, ale to bolo ešte veľmi, to bolo tiež výborné. Ja to neviem ako povedať, ale vtedy sme sa nasmiali, to bolo ako... To boli ešte také tie začiatky, také milé, čo on vedel niečo, no ale už potom. Takže tak. Dala nám aj ďalšie informácie, ktoré nás posunuli v našom pátraní. Oni túto kusoček bývali, ale ja neviem. Ale to ja neviem vám povedať. Ešte sa môžete v trezore opýtať. To je, ak oni bývali, on tuto niekde býval kusoček a oproti je trezor. Tam aj pizzeria, aj one. Tam sa ešte môžete, ale ja už potom fakt neviem, akože vám na toto odpovedať. Po ceste do ďalšieho pohostinstva, kde sme chceli nájsť nejakých ďalších pamätníkov, sme sa zastavili pri jeho dome. Sme na mieste, kde sa to celé malo odohrávať. Tento bytový dom už je kompletne prerobený. Už tu nič nepripomína tú slávnu éru z roku. Tie tenisky, neukážem vám ich, lebo si vyjebanci. A ja vám hovorím, že to je normálne pohodlnejšie, jak Yeezy, alebo jak Ultra Boosty. Chápeš? To je najpohodlnejšia teniska asi, akú som kedy mal. 2012 a 2013, ale presne tu, cez vstupačky, mali byť nahrávané všetky tie najikonickejšie nahrávky. Pozerali sme aj mená na zvončekoch a ani na jednom z nich už nie sú mená, ktoré... Vieš prečo? Lebo táto je tak spravená, že sú širšie jak bežné tenisky, takže to nestlačí ani prst, ani nič a máš tam voľnú nohu, ale není voľná. Tak úplne to sú také, sú veľmi príjemné na nohu. Ktoré sú nám známe z týchto nahrávok. Takže pravdepodobne budeme musieť pátrať ďalej. Na tomto mieste sa nám nepodarilo nájsť nikoho, kto by nás posunul ďalej. Rozhodli sme sa preto pokračovať smerom k ďalšiemu ikonickému pohostinstvu, ktorý má prozaický názov Papuča. Ukážem, ale vy budete smiať. Ale na moju obranu, oni pôsobia tak retro, lebo všetky, čo sú tam, tak pôsobia. Oni tak proste vypadajú. Nie sú tam ani jedny pekné podľa mňa, ale na nohe vypadajú dobre podľa mňa. Chápeš? Na obrázku tak vypadajú na piču, a keď máš na nohy, tak sú pekné tie tenisky. Sú veľmi pohodlné. Viem, že sa smejete, ale sú... Ja ti hovorím, že fakt mám 20 párov tenisiek. A hovorím, že tie sú najviac pohodlné zo všetkých. Máte to niekto, alebo nemáte? Takéto. Len škoda, že nerobia nejaké akože pekné, že farebne, lebo tam vypadá to proste kokocky. To je unisex? Hej, myslím, že hej. Ideme do niekdajšieho obľúbeného pohostinstva Ladislava Meliška a ideme po takej najrýchlejšej trase, asi po trase, po ktorej aj on sám išiel
možno tisícky-krát. To sú 90-60. Sme v podniku, ktorý Ladislav Meliško frekventovane navštevoval, podľa teda všetkých informácií, ktoré sme dostali od rôznych ľudí, s ktorými sa nám podarilo spojiť. V rámci prípravy na túto epizódu tak som si spravil niečo ako taký prierez jeho životom. A mám tu pár zaujímavých informácií, ktoré som sa o ňom dozvedel. Napríklad z jeho detstva a mladosti sa mi podarilo zistiť, že mal byť futbalistom a mal hrávať za klub Baník Cígel. To, čo o ňom vieme, je, že sa narodil v Handlovej, konkrétne 2. januára v roku 1952. Taktiež som sa dozvedel na ČSFD, že Ladislav Meliško mal mať aj komparzné skúsenosti. Konkrétne v talianskej rozprávke Sestrička a princ ze snu a taktiež aj v takom kultovom filme Fantagiro. Tam mal zastávať rolu zbrojnoša. Počas rešeršovania celého tohto príbehu som sa dozvedel ešte o jednom incidente, ktorý som si nepamätal z tej doby. A je to incident, ktorý sa odohral v roku 2010 v Liptovskom Mikuláši. Takúto spršku nevyberaných vulgarizmov počúvali ľudia v meste niekoľko minút. Počas skúšobnej prevádzky miestneho rozhlasu tak sa doňho niekto nabúral a pustil tam práve tieto kultové nahrávky, kde Meliško nadával svojej manželke a bola z toho normálne kauza. Podali sme trestné oznámenie na páchateľa, ktorý sa nabúral do systému verejného rozhlasu. V skutočnosti ide o jednu zo série kontroverzných nahrávok z internetu. Všetko sú to autentické prejavy istého pána Meliška nahraté cez vetračku v paneláku. Dostal som ďalšie informácie od Lukáša, s ktorým vlastne bol telefonát, kde nám objasňoval celé to, ako vznikol dokument Meliško Superstar. Ponúkol mi viacero rozširujúcich informácií, ktoré zabudol spomenúť v tomto našom rozhovore. Povedal mi napríklad, že nikto na tom celom nezbohatol, čo on vie. Rozšíril aj informácie o jeho zámere, že prečo vlastne tento dokument natočil. Hovorí, že jeho zámerom bolo ukázať, aký to malo celé vlastne v skutočnosti dopad na Laca ako človeka. Ako taký najvýznamnejší bod celého tohto dokumentu, niečo, čo sa mu zarilo do pamäti, tak bola diskotéka, kde vlastne sa ukázala tá súrová realita toho jeho ľudského zážitku, Meliškovho ľudského zážitku, kde sedí a už pod značným vplyvom alkoholu len tak pozerá a citujem, že do blba. Lepšie to ukazuje tú tragickú stránku celého toho jeho príbehu. Ono, keď sa nad tým človek zamyslí, tak áno, všetci sme sa na tom smieli, ja tiež, ale v realite je to naozaj tragický, smutný príbeh a príbeh, ktorý je v skutočnosti veľmi častý v našich slovenských podmienkach. V Papuči sme sa rozprávali s takzvanými štamgastmi. Len som sa chcel spýtať, že či náhodou vám to meno niečo hovorí. Ladislav Meliško. Ako si na ňoho pamätáš? Trezor jednotka. Aha. A nepoznáte tie postavy možno z toho ešte, že by ste mi vedeli pomôcť, že ako ich nájsť a tak? Naše ďalšie kroky viedli do pohostinstva Trezor. Pátranie po Lacovi Meliškovi, maestrovi, pripomína také tour de pohostinstva, pretože každý nás posiela stále do ďalšieho a ďalšieho pohostinstva a tam hľadáme nejakých pamätníkov, ktorí by nám vedeli povedať viac. A niečo také podobné sme vyskúšali aj v tomto pohostinstve, kde teda údajne on mal pravidelne chodiť. Je to Trezor Pub. Tu som sa pýtal jedného miestneho, Prieviččana, ktorý mi povedal, že áno, že chodil aj sem, že poznal ho tak viac menej z videnia, ale že nebol jeho krvná skupina. Máme sa ísť pozrieť do pohostinstva v hoteli Magura, že tam budú vedieť určite. Jeden z miestnych nás poslal celkovo k 4. pohostinstvu, ktoré sa ukázalo byť v našom pátraní zlomové. Naše kroky teda viedli k hotelu Magura. Spočiatku sme toto pohostinstvo nevedeli nájsť. Boli sme sa preto spýtať na recepcii. Poslali nás sem, že on sem mal chodiť do nejakého baru, do nejakého pohostinstva, že tuto v hoteli Magura. Takže tam ideme. Pani na recepcii nás poslala asi 100 metrov ďalej. Opäť sme vykonali ďalší rozhovor s miestnymi. Tí Meliška poznali osobne. Ich identitu taktiež necháme utajenú.
Hovorí vám niečo meno Ladislav Meliško? Áno? Pamätáte si na ňo? Chodil sem? Ja som volal iba dvakrát, zažila som si ho pohodne. Zjeral som teraz 2 dní Jaký alebo on bol 3. naživo? Nasledujúce dní nejaké. Dobračisko. Musím povedať, chodila som sa na On bol aj fotbalista, ja som sa dopočul. neviem, či bol futbalista, ale chodíval aj na fotbal. Stále chodíval. Áno. Čiže dobré spomienky máte. Akurát som nepočula všetky jeho nahrávky. Aha, ale nejaké ste počula? Nie? Ani jednu? Čo mi sa púštali, ale tak Povedali nám, kde by sme mohli nájsť postavy príbehu. Etelu a jej syna. A jeho pani partnerku asi. Majka. Bože, ak sa volá pár Sigria. A ona je aká? Ju si nepamätáte? Fajn. Cigánočka, ale fajn. To je, keby niečo výnimočné povedala. Nás poslali na sídlisko, kde by mala bývať Mária, teda prezývaná Etela. A taktiež nám o Meliškovi hovorili ako o človeku s veľkým srdcom. Naozaj mali na ňo len dobré slova a spomínali aj ten jeho tragický koniec, to, že za to mohol alkohol a sláva. Takže naše následovné kroky budú viesť asi práve na toto sídlisko a skúsime sa spojiť s Etelou. Ďalšie miesto, kam sme prišli, bola večierka. Prosím vás, môžem sa spýtať, veľmi netradičná požiadavka, podľa mňa ste ešte takú nemali. Miestne potraviny, kde sme sa stretli s pani, ktorá nás spojila priamo s Etelou. A nemáte na ňu náhodou kontakt? Tak nie, ale zavediem vás tam. Áno, ak by ste boli ochotná, to by som si strašne moc vážil. Taktiež nám pomohla dotvoriť obraz maestra. A jaká ona je? Dobré veci o nej sme počuli zatiaľ od každého. Kam som písať ty krysa. No. S ním to nebolo asi ľahké. Zoologickej? Áno. Aj na toho sme dobré veci počuli. A má sa dobre, neviete? Áno? Tak to sme na dobrom mieste. Dobre nás poslali. Táto pani, ktorej identitu tiež necháme utajenú, bola veľmi nápomocná. Bolo vidieť, že je to miestna legenda. Poznala všetkých a mala prístup do každej jednej z nehnuteľností. A to, ako vy máte kľúče od čadiaľto? Cháni, ja musím písať kapzlokom, rozumiete? Aby vedeli, že sú tu levely. Rozumieš? Nech to pochopia. Do píče. Aha. Preto, lebo ja som tu vedúca v potravinách a niekedy sa stane, že... Dobre, jak sú na tomto streame levely, tak mi verte, že Damian není proste vrchol reťazca, rozumiete? Damian je proste absolútny spodek. Ten by mal písať normálne Braillovým písmom kokot. Nechceli sme prísť na prázdno. Etele sme preto kúpili bombonieru. Dúfali sme, že to zvýši šance, že nás príjme v dobrom. Resto, investuj 10 000 do ETF, o 10 rokov si milionáris. Ja som dal za 5. Prečo by som čakal 10? Keď nás zaviedla na miesto, kde teda Etela býva, nervózne sme zaklopali. Spoza dverí sa ozval ikonický krik. Takže sme správne. Ďakujeme pekne. Bolo to ako znovu po rokoch počuť nahrávku z internetu. Po asi 5 minútach vnútorných dohadovačiek nám Etela konečne otvorila. Čo sa teraz kúkaš? Cháni, vy čo ste mladší, vy to nemôžete pochopiť, lebo vy neviete, kto bol Meliško. Toto je pre ročníky tak do 90 koľko? 5? Možno? Dobrý deň, nechceme vás rušiť. Dobrý deň, pani Kotlárová. Richard máš o nás? Tešíme, Richard máš o nás? Nechceme vás vôbec rušiť, toto máme pre vás.
Viete čo, my sme dokumentaristi, my točíme... Aj 2006? Do 2003 minimálne? Koľko som vás podcenil, že... Páči sa, zoberte si. Aj keby nám poviete, nie, zoberte si. No. My sme dokumentaristi, Aj 73. my točíme dokumentárne filmy o niekdajších legendách slovenského internetu. A my sme sa dopátrali až k vám, cez vášho manžela, teda partnera. Nie. A my sa snažíme ukázať, aký bol ten príbeh naozaj. Na to viem, nie. Toto si nechajte, aj keď poviete nie, toto si nechajte, to máte odo mňa. Ja som už, nesem ani počul, celý svet to vedeli. Aj napriek môjmu naliehaniu nakoniec s rozhovorom nesúhlasila a my to plne rešpektujeme. Bombonieru sme jej samozrejme predali. Pretlačil som aspoň jednu otázku. A máte sa dobre? Ešte toto mi povedzte. Že všetko sa darí, áno. Ste šťastná v živote. Áno, som. To je hlavné. Ďakujeme veľmi pekne. Jasné, majte sa. A tí Číňani to počuli volať v Amerike. No, áno. Popráni bol. Nie. Bol. Dobre. Neprehovoríme vás teda. Nie. Ďakujeme pekne. Tešilo ma ale veľmi. Ďakujem vám ja. Nech padne na užitok. Dovidenia. Po neúspechu sme sa vrátili do večierky. Chceli sme poďakovať Papagaj, ktorého pani, mali ktorá na nám odvykačke, no prebral štafetu. To významne pomohla. A hovorím, no ona ho nespomína v dobrom. Mojím zámerom bolo aj spýtať sa jej trošku viac. Možno z nej vydolovať nejaké ďalšie spomienky. Strašne pil, pokrčmákom, preslopal, prekartoval. Ako sa volá Anča prízvisko? Šarina. A Šarinovcov mali oni sused. No, on strašne pil. Pani sa zamyslela a následne povedala, že nejakí Šarinovci tu bývajú. Naše kroky teda viedli aj tam. A kto to vylúčiš giftem pred sabou? A pani nás volá. Anička, na všetko si búchala. Veľmi netradičnú otázku mám na vás. Nehovorte mi, že to je niečo rasistické, alebo či si v nejakom egyptskom, alebo v nejakom onom. Čiže čo to je? Viete mi to kde predložiť? Nie som tu drbol do názvu streamu. Čo to je? Niečo, že tu oslavujem genocídu, alebo niečo. Rest is slabý kokot? My sme dokumentaristi, točíme taký dokumentárny film o živote, tom takom reálnom, Ladislava Meliška. Hovorí vám toto meno niečo? Meliško. Áno. Vlastne Márie Kotlárovej, čo býva vlastne tam, tak to bol jej bývalý partner a on mal také preslávené videá, nahrávky na internete, ktoré robili údajne Šarinovci nejakí. A preto sme vás vyhľadali, že či neviete, o koho sa jedná. Ja viem, o tej Meliškovej. Áno. Lego, neviem ešte, či poviem Rogunu alebo Huntera, neviem. Vy ste Šarinová? A so Šarinovcami, ktorí robili tie nahrávky, s nimi nie ste nejaká rodina? A náhodou na neho kontakt nemáte, že by som sa mu ozval ohľadne tohto? Že číslo alebo tak, aby som mu zavolal? Neviem jeho číslo, ja viem. Nie? Nie ste v kontakte? Nie. On, keď ešte tam bývali, tak on natáčal, no. Melišku. A prečo ho natáčal, neviete? Lebo zle. A on všetko natáčal aj o tých mravcov. My sme bývali hore a podľa mňa, že on na tých mravce hore. Áno. Aj o tej cibule. Áno. A ako vám robil zle? Iba tieto mravce? Od nás idú mravce hore. My sme ho natáčali, šli ho, my sme ho počúvali, lebo furt hlavne buchal cez one a on cez to zachodom potrubie dole, lebo on je elektrikár a takú maňku one a to nebolo vidno, vlastne tak ho natáčal, no. Tak to získol všetko potom tam, no, že bol populárny, no. Taký nepríjemný bol proste, no. Čiže nemáte na ňo pekné spomienky? Áno, presťahovali sa sebok. Čiže to sa mu stalo niekde vonku, mimo dom? Ja on prišiel ešte domov. Jeden z bratov Šarinových, ktorého sa nám podarilo spoznať, nám slúbil, že nás spojí priamo so zhotoviteľom týchto nahrávok. Či by nechcel mi pár otázok zodpovedať, že či by si mu nedal moje číslo. Keď nechceš jeho číslo dať mne,
Popísal nám príbeh, ako tieto nahrávky vznikli. 156 333 ľudí zomrlo práve USA Info. Now. Bolo vidieť, že to hovoril s úsmevom. Má určite na to dobré spomienky. Keď si dnes ešte pustíme Meliškové nahrávky, môžeme v nich vidieť dve paralelné reality. Buď vidíme ikonického memeboha, ktorého hlášky nás prevádzali dospievaním. Alebo odstrašujúci prípad toho, ako to môže dopadnúť, keď to človek s alkoholom preženie. Pravda je niekde medzi tým. Ladislav Meliško nebol žiaden hrdina. Nebola to ale ani čistá obec systém. Bol to úplne bežný, aj keď problematický človek, ktorého alkohol za roky pomaly pokrivil. No a potom, v jednom momente jeho života ho do stredu pozornosti vytlačil internet. Na jednej strane tu máme internetovú slávu, hlášky, remixy, paródie, video pozdraví či memečka. Pre mnohých z nás bol Laco symbolom určitého typu humoru. Drsného, absurdného, zakázaného. Svojím spôsobom spolu vytváral jazyk slovenskej internetovej kultúry. Na druhej strane tu máme osobnú tragédiu. Rozbitý byt, unavenú družku, syna, ktorý vyrastal v triku. Muža, ktorý kedysi športoval a robil na bani. Napokon skončil ako atrakcia, ktorej palivom bol alkohol. Krčmy, z ktorých ho vyhadzovali, konflikty so susedmi, zdravotné problémy. Alkohol v tomto príbehu nie je kulisa, je to diagnóza. Z človeka, ktorý by možno zatriezva vedel byť milý, vtipný, spoločenský, robil agresívneho blázna, ktorému sa všetci smiali. Z jeho slabosti sa stal program večera. Za každé lepšie vystúpenie dostal potlesk, pivo a borovičku. Čím viac pil, tým viac bol maestro. Maestro! Čím viac bol maestro, tým ďalej sa vzdialoval od obyčajného Laca z Prievidze. Maestro si užíval každú jednu sekundu svojej slávy. Bol ako roková hviezda. Hviezda, ktorá vyhorela predčasne. Takže Frugáš, toto však som odešel pred půl hodinou. Áno, Vampíru, skúšam video 45 minút. A odišiel si pred pol hodinou, to znamená, že ešte tam kúsok ostáva. Ty jebo. Množstvo otázok zostáva nezodpovedaných a ja verím, že niekedy v budúcnosti budeme mať šancu priniesť pohľad ďalších ľudí. Napríklad autora samotných nahrávok alebo samotnej rodiny. Radi sa k tomuto príbehu vrátim ešte v budúcnosti. Ale iba vtedy, keď to budú chcieť aj oni. Pretože ak nás Meliškov príbeh niečo učí, tak to, že hranica medzi zvedavosťou a zneužitím cudzieho života je veľmi tenká. A že je našou zodpovednosťou ju tentokrát neprekročiť. Ladislav Meliško zostane navždy súčasťou slovenskej internetovej histórie. Kúkal. Ako hlas, na ktorom sme vyrastali. Ako symbol toho, kam až vie zájsť alkohol. A čo všetko sme ochotní urobiť, keď si z cudzieho pádu spravíme zábav. A možno je dôležité si pripomenúť ešte jednu vec. Za každou jednou virálnou tvárou je človek. Možno iný, možno zvláštny, ale vždy skutočný. A skutočnosť si zaslúži oveľa viac než len výsmech. Ja sa volám Richard Mažunas a toto bolo Za oponou virality. Cibulu. Meliško je jediný agresívny alkoholik, ktorý sa preslábil, názor? Dobre, dám niečo, akože v ďalšom dieli uvidíte. Nič tam nie je také. Chápeš? Nič. Škoda.